Otec ako každý iný, znútra chudobný, no mal jeden veľký sen. Chcel byť hudobník, od mála stále počúval. Ty nič nedokážeš, začal písať texty. Hneď ako spoznal rap, kým iní sa zabávali, chlastali, on často ostal sám. To sú tie veci, ktoré ťa poznačia. Nervy ticho tma, strach, pláč a samota. Keď pri tebe nik nie je, v zúfalstve obraciaš sa na Boha. Outsider, iný ako ostatní, čo ťa úplne nezničí. To silu dodá ti, nahral prvý track doma, dostal sa medzi ľudí. V núdzi poznáš priateľa, ty ho začali súdiť. Bál sa ísť po ulici, babi ho nechceli, vlasatý, tlstý, malý magor, vraveli dementi. Nevysral sa na to, aj keď bol všetkým len na smiech. Aj keď padol na kolena, postavil sa zaspäť. Aj cez všetky výhražky a cez všetky posmechy pracoval na sebe a vravel si, kto ste vy. Keď vieš, že máš pravdu, tak nebojíš sa bojovať. Keď sa nebojíš bojovať, tak postavíš sa odznova. Podstatné, aký záujem, k tomu postoj. Postaví sa voči problémom s odsťou. Strach zvykne byť to najväčšou hrozbou, ktorú zdolám len svojou bojovnosťou. Podstatné, že rád prekonávam výzvy, rád búra všetky legendy a mýty. Po každom boji cítim sa byť viacej silný, stále si pripomínam, nesom neomylný. Rozchod po 2 rokoch za iného to tiež poznačí, hlavne keď len pri nej jediné sa cíti v bezpečí. No dosť už, práve prišiel pravý čas na pomstu. Práve prišiel pravý čas vyvolať rozruch. Nové tracky, oveľa lepšie texty. Nikto ma už netrápi, len som proste chcel byť lepší a lepší. Koľko ľudí je dnes pri mne, od prvého EP pozabuchol som dvere mixtape. Život mi dal mnoho rán, za ktoré dnes ďakujem. No už budem stať na nohách, padať nemám záujem. Nech hovoria čo chcú, fakt je to za mnou. Vstal som už dávno, ale priznám, že som padol. Letím rýchlo vpred. Middle fingers up, put your middle fingers up. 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 Middle fingers up.